Ahojte, zdraví ťa Miro DJ EKG, zdravím vás z Nitry a chcem vás všetkých pozvať na Absolute Nights, ktorá bude v piatok v Boba bare v Košiciach. Na všetkých sa teším, pretože Košice Boba má výborne vychované publikum, výborných rezidentov a hlavne je pre mňa veľká česť, že budeme hrať s legendou slovenského DJ. Takže v piatok turné pre Absolute, teším sa na vás, Boba bar Košice. Tešíme sa na vás. Ahoj! Bumping